K e-mailu, ktorý nám prišiel na predchádzajúce aktuálne záhradské zvesti, sme pripravili názor starostu obce Trnovec, pána Kotvana, k aktuálnej téme k depolymerizačnej jednotke, ktorá sa má realizovať v Skalici. Moje stanovisko k depolymerizačnej jednotke v Skalici je v skutku pozitívne. Bol by som rád, keby sa tento projekt realizoval. Veľmi podobná sústava funguje na rozhraní katastra obce Trnovec a mesta Holíč, ktorú vlastní firma Boneko. V podstate táto prevádzka je veľmi technologicky podobná s prevádzkou, ktorá sa má chystať v Skalici ako depolymerizačná jednotka. Uvedená recyklačná linka v Holíči funguje od roku 1996, bola rekonštruovaná v roku 2004 a doteraz s ňou neboli žiadne problémy. Preto moje stanovisko pre inštaláciu tejto linky v Skalici je pozitívne. Naša krajina sa nachádza v európskom priestore a legislatívna úroveň Európskej únie hovorí o tom, že nie je do budúcnosti ďalších možností okrem recyklácie a separácie. Ako nás prax poučuje, recyklácia pneumatik nie je jednoduchý proces a častokrát sa stretávame v živote s tým, že pneumatiky sú pohádzané nie v separovaných dvoroch, ale tam, kde ich naši nedisciplinovaní občania odložia. Preto aj z tohoto hľadiska podporujem tento projekt na inštaláciu linky v Skalici, aby sme vyčistili prírodu a pomohli tak k separovanému a recyklovanému zberu. Ďalším hľadiskom pre podporu tohto projektu je aj regionálna zamestnanosť. A okrem regionálnej zamestnanosti by sme si všetci mali uvedomiť, že pokiaľ uvedený sortiment, teda pneumatiky, budú spracovávať firmy vo vzdialenejších regiónoch, znamená, že každý, kto bude organizovať túto recykláciu a separáciu, bude požadovať určite aj náhradu cestovných nákladov, ktoré v súčasnosti nie sú práve malé. Informatívne som sa dozvedel o petícii v meste Skalica, ktorá smeruje proti inštalácii tejto recyklačnej linky. Musím však konštatovať, že v tejto petícii sa píše, že vyslovene, že ide o spalovňu, čo je veľkým omylom, pretože toto je recyklačná linka, kde čistota procesu je garantovaná a ku spalovaniu pneumatik nedochádza. Takže určite by som túto dezinformáciu potrel a túto petíciu v tomto znení nepodporil.